tomto videu si ukážeme, ako v aplikácii VRP2 nastaviť prijímanie platieb pomocou QR kódu. Ukážem vám celý postup od nastavenia v aplikácii až po samotnú platbu zákazníka a vytlačenie dokladu na tlačiarni. Predtým, než si nastavíte QR platby, je potrebné si skontrolovať, či máte aktualizované všetky aplikácie. Odkaz na videonávod, ako to spraviť, nájdete v popise tohto videa. Ak už máte všetky aplikácie aktualizované, môžete prejsť k nastaveniu platieb cez QR kód. Stačí kliknúť na ikonu panáčika v pravom hornom rohu obrazovky. Potom zvoľte Nastavenia a Nastavenia dokladu. Nastavenie Zadávanie rozpisu platidel prepnite na Áno. Taktiež zapnite možnosť platba QR kódom. Posuňte sa nižšie a zadajte svoj IBAN a presný názov účtu predávajúceho tak, ako ho máte uvedený v banke. Pred použitím QR platieb je potrebné, aby ste si vo svojej banke aktivovali službu notifikácií o prijatej platbe. Ak túto službu nebudete mať aktivovanú, QR platby vám nebudú fungovať. Dôrazne odporúčam, aby ste si pred ostrým predajom vyskúšali, či vám QR kódy fungujú správne. Na úplnom konci obrazovky nezabudnite nastavenie uložiť. Tento postup je potrebné zopakovať na každom zariadení, na ktorom používate aplikáciu VRP2 a chcete prijímať platby QR kódom. Aby som mohol QR platby otestovať, vrátim sa na úvodnú obrazovku. Zvolím nový doklad, vyberiem si položku, potvrdím počet kusov a kliknem na zelenú ikonu so šípkou. Objaví sa obrazovka, kde si môžem zmeniť spôsob, akým mi zákazník za tovar alebo službu zaplatí. Ak chce zákazník zaplatiť QR kódom, kliknem na typ platidla a vyberiem QR kód. V spodnej časti sa mi aktivuje modrá ikona s QR kódom. Po kliknutí na ňu sa otvorí nová obrazovka s QR kódom verzie 2. Ak banka zákazníka tento typ QR kódu nepodporuje, môžem mu poskytnúť aj QR kód verzie 1. A v prípade, že by nefungoval ani tento QR kód, po kliknutí na ikonu PayMe sa zobrazí QR kód Pay by Square, ktorý sa už dlhé roky používa napríklad na faktúrach a podporujú ho prakticky všetky banky. Poďme si ukázať, ako prebehne platba pri použití QR kódu verzie 2. Zákazník si na svojom telefóne otvorí fotoaparát, nasníma QR kód a klikne na odkaz, ktorý mu priamo otvorí internet banking jeho banky. Skenovanie cez fotoaparát nefunguje na všetkých telefónoch. Ak to váš telefón nepodporuje, je potrebné QR kód načítať priamo cez aplikáciu elektronického bankovníctva. Po prihlásení si vyberiem platiteľa. Tento krok sa dá preskočiť, ak by som si v nastaveniach zvolil preferovaný účet, ktorý by sa nastavil ako predvolený. Kliknem na Skontrolovať, zrolujem úplne dole, zadám PIN a kliknem na Potvrdiť. Takmer okamžite dostanem informáciu na pokladnici, že platba bola zrealizovaná. Pokiaľ sa vám žiadne oznámenie neukáže, pravdepodobne nemáte aktivované notifikácie od svojej banky. V niektorých prípadoch stačí po podaní žiadosti vyčkať deň či dva, kým banka notifikácie aktivuje. Ak ani po tejto dobe oznámenia neprichádzajú, odporúčam obrátiť sa priamo na svoju banku a problém vyriešiť s ňou. U mňa všetko prebehlo bez problémov, takže už len kliknem na Vytvoriť doklad a nechám ho vytlačiť. Na záver by som rád upozornil na niekoľko dôležitých faktov. Poskytnutie platby QR kódom sa považuje za splnenie požiadavky podľa paragrafu 15 zákona číslo 384 z roku 2025 zbierky zákonov. Podnikateľ nie je povinný poskytovať aj platbu kartou, ak umožňuje platbu QR kódom. A naopak, ak poskytuje platbu kartou, nie je povinný poskytovať platbu QR kódom. Samozrejme, podnikateľ môže zákazníkom ponúkať obe možnosti. Aby zákazník mohol zaplatiť QR kódom, musí mať smartfón a mobilné dáta. Podnikateľ nie je povinný poskytovať zákazníkom bezplatnú Wi-Fi, aby mohli QR kódom zaplatiť. Ďakujem, že ste si pozreli tento videonávod, prajem vám úspešné podnikanie a bezproblémové používanie pokladnice VRP2. Dovidenia.